I dreaming? No, I'm living in my dream. Vitajte na Zelenej vode. Tento raj na zemi sa nachádza v Novom Meste nad Váhom. Je to Beach Bar Resort s nádhernou piesočnatou plážou a pravými palmami. Skrátka slovenské jazero s príchuťou exotiky. Tento vyladený rezort sa podarilo vybudovať 3 slovenským podnikateľom, ktorí sa rozhodli splniť si svoj americký sen doma. Volám sa Radovan Ižolt, pracujem na Zelenej vode už asi 15. alebo 16. sezónu. Začínal som tu už v mladosti ako 15-ročný brigádnik. Bol som na druhej strane, kde som si prešiel všetkými požičovňami, prevádzkami, starostlivosťou o pláž až po gastroslúžby. V Beach Bare sme vlastne 3 spoločníci, ja, Janko Kukuča a Janko Románek. Dali sme sa dokopy, ja tomu hovorím, partička 3 bláznov, ktorí len chceli dokázať, že sa to dá a že to ide. A že to je len výsledok toho, ako sa dá na Slovensku aj v gastronómii, aj v tomto celom biznise podnikať. V podstate Beach Bar sme dostali v takom, by som povedal, že schátralom a krachujúcom stave, kde rekreačné stredisko bolo už medzi zaniknutými. Začiatky boli veľmi ťažké, pretože sme mali krátkodobé nájomné zmluvy, ktoré nefungovali a až po dlhšej dobe sme sa dostali k tomu, že mesto vyhlásilo verejnú súťaž a boli sme jediní záujemcovia a tým pádom sme vyhrali areál rekreačného strediska Zelená voda na 5 rokov. Prakticky máme za sebou 3. sezónu. Beach Bar Resort sa skladá z viacerých častí. Okrem vstupného objektu s recepciou a sociálnymi zariadeniami je tu kemping s miestami na karavany a mobilné domčeky, taktiež požičovňa paddleboardov a vodných bicyklov či viaceré gastroprevádzky. Tento exkluzívny areál obsahuje prémiovú pláž s pieskom, ktorý vás pocitovo vystrelí do Karibiku so smaragdovým sladkovodným morom a peknými palmami. Každý rok musíme v podstate priviesť okolo 300-400 tón piesku, ktoré ručne rozhádzujeme, lebo nám ich vyplaví voda. Máme tu asi okolo 50 alebo 60 paliem, je to rozdelené na zóny, spodná plážová časť, stredná gastročasť. Snažíme sa, aby bol ten efekt taký exotický, aby ľudia mali pocit, že sú na dovolenke v zahraničí. V podstate cena vstupného nie je nejak premrštená, vie si tu prísť na svoje od mladých cez rodiny s deťmi až po staršiu generáciu, nakoľko tu máme detské kútiky, každý víkend detská diskotéka, penové party, súťaže, aj kemping máme prispôsobený skôr pre rodiny s deťmi ako diskotékové záležitosti. Zelená voda je rekreačné stredisko, ktoré má obrovský potenciál vďaka dostupnosti z diaľnice, dostupnosti z Bratislavy, od Žiliny. Obrovská výhoda je hraničná časť s Moravou, takže našim takým cieľom je posúvať to stredisko ďalej, rozvíjať ho, rozšíriť to možno o nejakú bazénovú časť, do budúcna nejaká ubytovacia zóna, aby sme vedeli zákazníkovi ponúknuť viac kvalitnejších služieb. Beach Bar Resort už dnes patrí medzi najatraktívnejšie destinácie v regióne. Je symbolom spojenia vízie, odvahy a krásnej slovenskej prírody. Vitajte v perle Považia. Beach Bar Resort Zelená voda.